vás, dievčatá. Predvádzam vám krásne spoločenské šaty so štolou, s otvorom na nožku. A keby sa ma niekto opýtal, aký mám štýl spoločenských šiat, ktoré sa mne, mojej osobe páčia, tak je to presne tento štýl. A potom ešte tento, taká Afrodita, hej, niečo také iné. Na týchto šatách sú prinechané na odpájanie tieto ramienka, takže dámy, keď to tam nebudete chcieť mať, môžete byť odhalená úplne, nemusia tam byť ramienka. Sú tu kostice, je to vypracované, vypevnené, sú fakt ako korzetové. No, tieto šaty máme teraz len v tejto zelenej farbe a tieto sú tomu veľmi podobné. Tiež je tu ten otvor na tú nožku a sú takéto. Tieto šaty sú ešte v tejto hnedej farbe. Možno za taký mesiac budú aj iné farby. Treba pozerať naše sociálne siete alebo osobne navštíviť naše predajne Heo, ulica Botova 5, alebo tu sa nachádzame v našej novej predajničke v Žiline na ulici Predmestská 60. Telefonujte mi, dievčatá, už veľmi dobre viete moje telefónne číslo, hovorím to v každom videu 0903 550 720, alebo mi píšte SMS-ku alebo na WhatsApp. Takže dievčatá, najviac sa teším na návštevu v našej predajni Heo a na váš telefonát.